Ahojte, deti. To som ja, Dorotka. Keď si príbeh ceníš a vieš tížko posedieť, tak tvoj život zmením, ukážem ti svet, kde je všetko. Chcem vám vyrozprávať, čo som zažila na výlete v Tatrách. Tak seď pekne kľudne, lebo príbeh nezačne. Niekde je všetko nové, rúžové. Slnko, tráva, ba aj buchty makové. Findorkovo je to miesto, kam ťa pozývam. Na každý deň jeden príbeh z tej krajiny mám. Či mi veríš, že niekto taká zem, a v duchu si šeríš, či to dokážem. Musíš zavrieť oči a tváriť sa, že spíš, počúvať a za viečkami príbeh uvidíš. O krajine, kde je všetko nové, rúžové, stromy, slnko, tráva, ba aj buchty makové. Findorkovo je to miesto, kam ťa pozývam. Ahoj, Skalko. Ahoj, Ozvenka. Dostala som váš list, že vraj potrebujete moju pomoc. A tak som si zbalila všetky veci z Fidorkova a prišla som sem k vám do Vysokých Tatier, do hotela Atrium. Tak čo sa stalo? Skalko mi povedal, že sa chceli s deťmi zahrať na naháňačku. A Ozvenka sa chcela zahrať na skrývačku a na slepú babu a zatancovať si. Ale čo? Vari tu nie sú deti, s ktorými by ste sa mohli zahrať? Ozvenka mi povedala, že detí prišlo ozaj dosť. Toľko veľa. Tak potom nerozumiem. Ozvenka a Skalko sa rozhodli, že mi to ukážu. Poďte sa pozrieť spolu s nami. Toto je čo? Nejaká novodobá choroba? Nebojte sa nič. Na každú chorobu predsa existuje liek. Našťastie mám zázračné okuliare od pani Klobúčikovej. Zázračné okuliare! Sledujte a učte sa. A teraz vám, milé deti, ukážem pravú zábavu. A pretože si myslím, že ste pri tom hraní určite vyhladli, tak spojíme príjemné s užitočným. Nasledujte ma. Kde sú deti? Tak, decka, kto je hladný? Ja! Kto má rád palacinky? Ideme na to? A čo v piatok, vždy keď slaví,
Sladko sladko, čiž večera, až 6 rána objaví sa nepozvaná. Objaví sa z nenazdajky, ale nechce paradajky. Tortu pre mňou a nevieš skryť, na sladké má apetít. Deti mi chceli pomáhať, ale ja som ich presviečala, že to určite zvládnem sama. Veď sa pozrite. Sa oblúda, strčíme ťa do súda, na deň, na dva žiadny zvon, až keď schodneš, pôjdeš von. Na deň, každý trpí. Trvanie má pri nekrátke, deti chytí a zatrasie. Čo vypadne? Vidíte, aký sme boli šikovní? Kľudne plač a kľudne krič, a neostane vôbec nič. Maškrtnica oblúda, sladkosti nám ubúda, zrazu máme prázdny stôl, nikto A teraz, keď sme si všetci naplnili brúška, tak mám pre vás špeciálne prekvapenie. Myslela som si, že si spolu s deťmi vyrobíme niečo zábavné, ale nebola to vôbec sranda. Skúsili sme nafúknuť balóny. A fúkali sme. A fúkali. A fúkali. A nič. Ale spomenula som si na tie zázračné okuliare. A teraz, milé deti, mám pre vás posledné prekvapenie. Tak zatvorte všetci oči. Keď sa zjaví na oblohe jasná hviezda Trinity, oddychne si ocko, mamka, zabavím sa ja i ty. Už sa teraz neviem dočkať, kedy bude piatok, hoteli ma bude čakať môj kamaráč Kriatok. Už sa teraz neviem dočkať, kedy bude piatok, hoteli ma bude čakať môj kamaráč Kriatok. Koko stále niečo kope, poklady už má na kope, úsmev má vždy na líci, býva v Banskej Štiavnici. Skalko, ten má veľké svaly, dobre pozná všetky skaly, smelý je, on nemá strach, prevedie ťa po Tatrách. Keď sa zjaví na oblohe jasná hviezda Trinity, oddychne si ocko, mamka, zabavím sa ja i ty. Už sa teraz neviem dočkať, kedy bude piatok, hoteli ma bude čakať môj kamaráč Kriatok. Už sa teraz neviem dočkať, kedy bude piatok, hoteli ma bude čakať môj kamaráč Kriatok. Šľupko na jazierku pláva, na vodičke sladko spáva, má aj peknú postielku na Seneckom jazierku. Už sa tešia všetci traja, chcem sa s nimi tešiť raja, budeme sa spolu hrať, skákať, spievať, tancovať. La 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 la, la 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 la. Tak čo poviete? Zabavili sme sa spolu perfektne. Vyliečili sme tú novodobú chorobu a ja som sa mohla vrátiť naspäť domov do Fidorkova. Koko stále niečo kope, poklady už má na kope, úsmev má vždy na líci, býva v Banskej Štiavnici. Skalko, ten má veľké svaly, dobre pozná všetky skaly, smelý je.
Ešte som to posledný krát skontrolovala a išla som si hľadať postieľku. Sladko spáva, má aj peknú postieľku na Seneckom jazierku. Dobrú noc a uvidíme sa pri ďalšom dobrodružstve. Keď si príbeh ceníš a vieš tížko posedieť, tak tvoj život zmením. Ukážem ti svet, kde je všetko čudné a trochu zázračné. Tak seď pekne kľudne, lebo príbeh nezačne. O krajine, kde je všetko nové, ružové, stromy, slnko, tráva, ba aj buchty makové. Findorkovo je to miesto, kam ťa pozývam. Na každý deň jeden príbeh z tej krajiny